do toho. V sobotu 1. marca som sa stretol so šéfom petičného výboru za občianskeho prezidenta Jánom Kubišom. Odštartovala sa podpisová akcia za prezidentského kandidáta, ktorý nebude závislý ani od vlády, ani od opozície. Som presvedčený, že demokratický štát potrebuje nezávislého prezidenta, ktorý bude zástupcom občanov a nie politických strán. Preto som vyjadril svoj súhlas, aby petičný výbor šiel s návrhom mojej kandidatúry medzi ľudí a opýtal sa ich. Každý podpis na petičnom hárku budem považovať za zmluvu. Budem si tento záväzok vždy uvedomovať a vážiť.